Poďme si ukázať na jednoduchom príklade, ako postupovať pri vytváraní káblových žľabov a ako si uľahčiť vytvorenie káblových žľabov pomocou funkcie spojení. Na začiatku som si pre túto trasu vypočítal káblový žľab cez obsadenosť a hmotnosť káblových žľabov, kde som získal jeho rozmer. Potom som si z knižnice knihovny prvkov vložil koncové prvky, aby som vedel veľmi jednoducho spojiť pomocou trasy. Teraz, keď mám vložené tieto prvky, pomocou funkcie spojení vyberiem prvý, druhý prvok a automaticky sa mi vygeneruje trasa, kadiaľ pôjde káblový žľab. To isté môžem urobiť pre túto druhú trasu a takto si vytvarujem kompletne celú káblovú trasu káblového žľabu, ako potrebujem.